Čaute, v dnešnom teste nebudeme testovať teda iba jeden bicykel, ale pozrieme sa rovno na dva. Sú to dva tracky z tej istej rodiny, dá sa povedať. Jeden je Fuel MX, druhý je Fuel Plus MX. Pozrieme sa na to, čo majú spoločné, ale aj na to, čo ich odlišuje. Teda treba podotknúť, že bajky majú rovnaké zdvihy, 160 mm vpredu, 150 mm vzadu. Oba sú v mulet konfigurácii, to znamená väčšie 29-palcové koleso vpredu, menšie 27,5 palcové koleso vzadu, ale odlišuje ich jedna zásadná vec a to je motor. Fuel Plus totiž disponuje motorom TQ HPR 60 s krúťacím momentom 60 Nm a batériou s kapacitou 580 Wh. Postupne sa pozrieme teda na to, čo majú spoločné, čo ich odlišuje, ako stúpajú do kopca, ako sa správajú pri výšlape, nakoniec prejdeme k zjazdu. Platforma Trek Fuel, v podstate ide o novú platformu a ona pozostáva až z troch rôznych možností, ako si ten bicykel postaviť alebo kúpiť. V podstate tieto sú MX, čo znamená teda tú mulet konfiguráciu a zdvihy 160-150. Potom tam máme Fuel EX, ktorý má nižšie zdvihy a obe 29-palcové kolesa. Nakoniec bike s najvyššími zdvihmi je Fuel LX. Na to, aby ste tieto bajky vedeli medzi sebou konfigurovať a skladať, potrebujete v podstate meniť váhadla a nejaké ďalšie komponenty, ako je úchyt tlmiča. Týmto to dokážete ľahko prestaviť, čiže ak by ste chceli mať trebárs aj dva bajky, nemusíte, stačí, keď si kúpite k tomu nejaké komponenty. K tomu, čo majú tie bajky ešte spoločné, sú to nejaké ochranné prvky, ochrana spodnej rámovej trúbky, tento shuttle guard, pokiaľ by ste bike nosili na pick-upe, takisto ochrana zadnej reťazovej spery, aj geometria týchto dvoch bajkov je veľmi podobná. Poďme sa pozrieť na to, čo ale majú tieto bajky rozdielne, takže teda ako som spomenul, je to najmä motor na Fuel Plus bajku TQ HPR 60, maximálny krúťací moment 60 Nm, batéria 580 Wh. To ich hlavne odlišuje ich teda samozrejme aj hmotnosť, pričom e-bike váži 19 kg, klasický bike váži 14,5 kg, potom je to cena za e-bike v tejto výbave zaplatíte 11 499 €, za klasický bike v tejto výbave zaplatíte 6 499 €. Treba podotknúť, že výbava pri týchto bicykloch nie je rovnaká. Tu pri e-bajku ide v podstate o najvyšší model. Tento klasický bike je skôr vyššia stredná trieda. Pokiaľ by sme porovnávali bike a e-bike v rovnakej výbave, tak rozdiel ceny je zhruba 2000 €. Čo sa týka výbavy pri klasickom Fuel MX, tak karbónový rám OCLV teda doplňa to odpruženie, ktoré som už spomínal. K tomu tu máme kolesa Bontrager Line Comp, sú to hliníkové kolesa, 29 vpredu, 27,5 vzadu, s plášťami Assegai vpredu, Minion DHR vzadu. Čo sa týka brzd, je to SRAM Maven Bronze s veľkými 200 mm kotúčmi vpredu aj vzadu. Čo sa týka pohonu, SRAM Eagle 90 Transmission, ide o mechanický pohon, ale za mňa veľmi dobrý a spoľahlivý. Teleskopickú sedlovku, taktiež Bontrager, v podstate vyrába si to Trek, a kokpit Raceface Era s karbonovými riaditkami 800 mm širokými. Ďalší rozdiel medzi teda e-bajkom a klasickým Fuel MX je úložný priestor v ráme, nakoľko klasický Fuel MX nedisponuje batériou. V ráme sa nachádza priestor, kde si môžete odložiť nejaké veci. Prístup k nemu je veľmi jednoduchý, v podstate iba zdvihnete páčku, mám košík v ruke a priestor v ráme, takže viem si stadiaľ niečo vybrať, prípadne tam niečo vložiť. Je to veľmi jednoduché a rýchle. Takže e-bike Fuel Plus je vybavený karbonovými kolesami Bontrager Line Pro 30, vpredu 29, vzadu 27,5. Čo sa týka pohonu, SRAM X0 a XS, ide o elektronický pohon, veľmi dobré, veľmi odolné. Brzdy SRAM Maven Silver s veľkými 200 mm kotúčmi. Teleskopická sedlovka Fox Transfer Neo je elektronická, ide o novinku. Kokpit Raceface Era v podstate totožný s klasickým MX-kom a riadidla sú široké 800 mm.
Karbonové kolesa Fuel Plus sú osadené plášťami Maxxis ASEC aj vpredu a Minion DHR vzadu, čo je v podstate totožné s Fuel MX. Údaje o geometrii bajkov nájdete v priložených tabuľkách. My sa postupne presunieme na traily a teraz sa pozrieme na to, ako si bicykle vedú v stúpaniach. Takže mám tu pripravený testovací výšľap, aby sme teda zistili, ako sa líši úroveň podpory a ako rýchlo dokážem šlapať aj bez podpory. Tento výšľap ide k trailu slalomka a v podstate ja vždy pôjdem na inom móde. Najprv pôjdem na high, potom pôjdem na mid, nakoniec pôjdem na eco a ako posledný si nechám výšľap na klasickom bajku. Vždy spustím stopky na začiatku šľapania a vypnem ich na konci a nakoniec si porovnáme časy. Zapínam stopky a ideme na to. Hotovo. Trochu som sa aj zadýchal. Rýchly výšľap, na začiatku je taký krátky zjazdík, ale už vidím, ak sa dorobím na tom klasickom bajku. Fuel Plus aj Fuel MX si v teste počínali veľmi dobre. Čo sa týka výšľapov, tam sme mali ten meraný okruh, tam bol kúsoček zjazdík, veľmi krátky a potom výšľap. Samozrejme najrýchlejšie sa mi to podarilo prejsť na najvyššej podpore v móde high. Tam bol môj výsledný čas 1:30. Pri móde mid som to dal za 1:40. Za 1:40 som to dal aj na klasickom Fuel MX, ale vtedy som šiel že úplne že do krvi. Skoro som hore vypul dušu. V móde eco som to dal za 1:50, to znamená na krátkej do 2 minút trati bol rozdiel medzi jednotlivými modmi iba 10 sekúnd a keď som šiel pohodičku na klasickom MX-ku, tak to bolo 2 minúty 10. Čo sa týka dojazdu Fuel Plus, v najvyššom mode dokážete na ňom nastúpať až 1200 výškových metrov, čo je na SL-kový e-bike celkom slušné. Tá 580 batéria má už určitú výdrž, je to lepšie ako tie predchádzajúce verzie TQ. Keď budete rozumne voliť módy, budete používať mid, prípadne eco, alebo tú najvyššiu pomoc si dáte fakt len do tých najstrmších stúpaní, tak cez 2000-2200 výškových metrov je úplne reálnych a toto Fuel Plus radí veľmi vysoko. Na Fuel MX dokážem našlapať výškových metrov koľko chcem, koľko mám energie a koľko mám času, ale samozrejme bude mi to trvať dlhšie než na Fuel Plusku. Výbavy jednotlivých bajkov sú zvolené správne. Fuel MX 9,8, Eagle 90, všetky komponenty za mňa dávajú zmysel, nie je tam nič, čo by som chcel meniť na prvú. Či už kolesa, brzdy, pohon, plášte, odprúženie výborné, akože za mňa za 6499 veľmi obstojné. Dobrá výbava. Fuel Plus 9,9 X0 AXS je to v podstate najvyšší model v ponuke. 11 499 €, akože čo sa týka komponentov, nemám tam čo vytknúť, jedine proste cena, kto na to má, ten si to kúpi, kto na to nemá, bude sa pozerať po lacnejšej verzii. Čo sa týka zjazdovania a prejavu na trailoch, obidva bajky za mňa veľmi dobré. Už pred rokom sme testovali Fuel LX, aj ten ma očaril, bolo to vynikajúce, tieto MX-ka za mňa tiež super. Keď to porovnám, Fuel MX klasický bez motora je ľahší, je to cítiť, ľahšie sa s ním manipuluje, brzdiť vám stačí neskôr. Zadné koleso menšie 27, vďaka tomu ste obratní, ste rýchli, je to hravé, vo vzduchu je to super, akože za mňa veľmi dobrý bike. Fuel Plus, v podstate to isté, perfektné odpruženie, perfektné brzdy, to brzdenie musíte si na to trošku zvyknúť. Čo sa týka naklápania, s tým nie je problém a navyše mám pocit, že tým, že ten bike má vyššiu hmotnosť, teda 19 kg, čo je o 4,5 kg viacej ako klasický Fuel MX, tak parádne drží stopu. Fakt, že dá sa to púšťať rýchlejšie aj v rozbitých úsekoch. Prišlo mi to o niečo stabilnejšie ako tento klasický Fuel MX.
Poďme si skúsiť odpovedať na základnú otázku, ktorý bike je pre koho. Ja osobne som ešte asi stále z tej starej školy, ktorá preferuje klasické bajky a aj v tomto prípade by som si vybral Fuel MX bez asistencie motora. A to z toho dôvodu, že ja na svojom bajku, ak by som mal teda mať jeden bike, ja na svojom bajku chcem jazdiť aj v bikeparkoch, mám pocit, mám dojem, že tie e-bajky v bikeparkoch trošku trpia. Je to môj názor, viem, že mnohí jazdíte e-bajky v bikeparku, ale toto si myslím ja a preto by som si stále zvolil Fuel MX, na ktorom je to ľahký bike, dobre sa na ňom šlape, rýchlo sa na ňom šlape, je efektívny a v zjazdoch je fakt zábavný. Viem, že takúto voľbu by spravilo asi možno 10% ľudí a zvyšných 90% z vás by si vybralo Fuel Plus a je to takisto vynikajúca voľba. Je to pre ľudí, ktorí preferujú traily pred bikeparkami. Na trailoch budete rýchlo, budete tam skôr, menej sa narobíte a jazdu z nich si dole užijete. To znamená Fuel Plus v najvyššej výbave 11 499 € alebo Fuel MX v lepšej strednej triede za 6 499 €. Je to na vás a dúfam, že sa vám tento test ľúbil a sledujte nás ďalej. Čaute.